Ahojte komunita Parkour Slovensko, vítam vás pri novom videu s názvom Príbeh parkouru. Rok 2010. Hongkong. Mladý tracer Max Cave stojí na okraji mrakodrapu. Pod ním asi 30 poschodí prázdnoty. Rozbieha sa, skočí a celý svet zadržal dých. Toto video má dnes milióny zhliadnutí, ale vedel si, že tento moment, tento skok má svoje korene v sopečnej katastrofe spred 120 rokov a vo francúzskych vojenských táboroch? Dnes ti ukážem príbeh, ktorý začal v džungli, prešiel cez parížske sídliska, explodoval na YouTube a dnes žije aj tu na Slovensku. Toto nie je len história športu. Toto je príbeh o slobode, odvahe a o hľadaní vlastnej cesty. Tak poďme na to. Všetko začalo v roku 1902. Karibský ostrov Martinique. Francúzsky námorník dôstojník George Hebert práve prežíva peklo na zemi. Sopka Mont Pelé exploduje. 30 000 ľudí potrebuje záchranu a Hebert vidí, ako ľudia umierajú. Nie preto, že by nebola pomoc, ale preto, že sa nevedeli pohybovať. Tento moment ho zmení navždy. Hebert si uvedomí. Civilizácia nás robí slabými. Sedíme, chodíme po rovných cestách a naše tela zabudli, na čo boli stvorené. Počas svojich ciest po Afrike študuje domorodé kmene. Žiadne posilovne, žiadny tréner. A predsa, neuveriteľná sila, rýchlosť, obratnosť. Prečo? Lebo sa pohybovali prirodzene. V roku 1905 vytvorí revolučný systém, prirodzenú metódu, méthode naturelle. 10 základných pohybov, beh, skok, lezenie, plávanie, hádzanie, nosenie, balansovanie a obrana. A jeho moto? Byť silný, aby si bol užitočný. A v roku 1916 francúzska armáda formalizuje jeho metódu do legendárneho Parcours du combattant vojenských prekážkových dráh. Vojaci sa učia behať, preskakovať múry, prekonávať rieky, prežiť. A jedno meno, počúvaj veľmi pozorne. Raymond Bell. Raymond Bell. Sirota, ktorý vyrastal vo Vietname počas francúzskej kolonizácie. Ako chlapec trénoval v noci na vojenských prekážkových dráhach, aby bol silnejší ako ostatní. Neskôr sa stal legendárnym hasičom v Paríži. Chodil tam, kam sa iní báli. Zachraňoval životy pomocou pohybu. A v roku 1973 sa mu narodil syn. David Bell. Raymond Davidovi odovzdal všetko. Disciplínu, techniku, filozofiu. Ale David nechcel len opakovať. Chcel tvoriť. V 80. rokoch ako tínedžer začal trénovať v lesoch a na sídliskách okolo mesta Lisses pri Paríži. Bral otcové vojenské metódy a aplikoval ich na mestské prostredie. Všetky múry, cesty, zábradlia, všetky nástroje, bola to jednoducho sloboda. David hovoril, neexistujú žiadne prekážky, existujú len výzvy, ktoré ťa robia silnejšími. V roku 1988 ako 15-ročný začal trénovať s partiou priateľov. Vytvorili skupinu a volali sa Yamakasi. Slovo z jazyka Lingala, čo znamená silné telo, silná duša, silný človek. A názov pre ich disciplínu? Písmeno C zmenil na písmeno K, aby to znelo silnejšie a odhodlanejšie. Parkour sa oficiálne narodil okolo roku 1997 až 98. Ale v roku 1998 sa skupina rozpadla. David kritizoval niektorých členov za to, že predávajú umenie kvôli peniazom. Pre Davida parkour nikdy nebol o show, bol o prežití, o slobode, o prekonávaní samého seba. Píše sa rok 2003. BBC odvysiela dokumentárny film s názvom Jump London. Sebastian Foucan a ďalší tracery skáču po londýnskych pamiatkách. V roku 2004 prichádza film Okrsok 13 s Davidom Bellom v hlavnej úlohe. Film zarobí $28 miliónov, parkour je zrazu všade. Ale skutočná revolúcia prichádza až v roku 2005. YouTube. Zrazu môže každý nahrať svoje video na internet. A tracery po celom svete to naozaj robia. Britský tým Freerun v roku 2003 vypustí legendárne video Evolution. Surové, energické, skutočné. Stane sa jedným z najzdielanejších parkour videí histórie. A potom prichádza niekto naozaj výnimočný. Daniel Ilabaka. Chlapec z Merseyside v Anglicku, narodený v roku 1988, videl na ulici wallflip a jeho život sa navždy zmenil.
Najskôr trénoval capoeiru, ale rýchlo pochopil, že parkour mu dáva väčšiu slobodu a jeho talent neuveriteľný. V roku 2006 ako 18-ročný sa objaví v Top Gear legendárnej automobilovej show BBC. Jeho úloha? Prebehnúť cez Liverpool rýchlejšie ako Peugeot 207. A viete čo? Vyhral. V roku 2010 hrá Super Hoody v kultovom seriáli Misfits. V roku 2009 vyhrá MTV Ultimate Parkour Challenge, $10,000 a cez 30 miliónov zhliadnutí na YouTube. Je jedným z najsledovanejších freerunnerov planéty. Ale Daniel neurobil len to. V roku 2007 spolu zakladá World Freerunning and Parkour Federation. Spolu s Ryanom Doylom, Timom Schiffom a ďalšími. Pomáhajú profesionalizovať parkour na celom svete. A jeho filozofia? Ak veríš, že dopadneš, tak dopadneš. Ale ak pochybuješ, spadneš. Daniel Ilabaka je legenda a inšpiroval celú generáciu. V roku 2010 Storm Freerun, tím vedený práve Timom Schiffom, vydá Volume 1. 5,5 milióna zhliadnutí, profesionálna produkcia, sponzori začínajú volať. A toto je len začiatok. V roku 2010 sa v anglickom meste Horsham stretne 8 kamarátov. Callum a Sasha Pavel, Drew Taylor, Max Cave, Bench Cave, Joshua Barnett Blake a Toby Segar. Začnú nahrávať videá na YouTube, volajú svoj kanál Storor. A v roku 2016 Max Cave skočí medzi mrakodrapmi v Hongkongu. Video je všade. Instagram exploduje. Do roku 2018 majú 1 000 000 followerov. Storor sa stane synonymom pre rooftop parkour, strechy, výšky, adrenalín. Londýnske brutalistické budovy, Santorini s Red Bullom, cestovanie po celom svete. A potom prichádza Team Farang. Rok 2011. Video The City. 8 tracerov v Bangkoku. Jason Paul z Nemecka, Paša Petkun z Lotyšska, Sean Wood a Anand Anwar. Nie je to len parkour, je to príbeh. Je to humor, štýl, kreativita. Team Farang sa stane globálnym fenoménom, milióny followerov, vlastná značka oblečenia. Jason Paul, ktorý začal v roku 2005 ako 14-ročný inšpirovaný francúzskymi videami, teraz inšpiruje celý svet. V Los Angeles vzniká Team Tempest. Paul Darnell, Victor Lopez, Rich King. V roku 2011 otvárajú prvú freerunning akadémiu v Amerike. Video má takmer 8 miliónov zhliadnutí. Parkour už nie je len šport, je to kultúra. Je to biznis, je to spôsob života. A legendy ako Daniel Ilabaka te položili základy, na ktorých teraz stojíme. Niekde po ceste sa parkour rozdelil. David Bell hovoril: parkour je efektívnosť. Najrýchlejšia cesta z bodu A do bodu B. Žiadne triky, len pohyb s účelom. Ale Sebastian Fokan a iní povedali: prečo nie? Prečo nepridať salto, spin, kreativitu? Tak vznikol freerunning. Umelecká akrobatická verzia parkouru. Dnes existujú oba prúdy. Parkour puritáni, freerunning umelci. A väčšina ľudí kombinuje oboje. Máme profesionálne parkour haly po celom svete. Súťaže. Olympijské zväzy diskutujú o zaradení parkouru. Niektorí to oslavujú, iní sa obávajú, že parkour stratí svoju dušu. Ale jedno je isté. Parkour prežil a rastie. A čo Slovensko? Možno si myslíš, že parkour je len pre veľké mesta. Londýn, Paríž, Bangkok. Ale mýliš sa. Slovenská parkour scéna funguje približne od roku 2004. Áno, 20 rokov. Začalo to malou komunitou online. Facebook, YouTube, rôzne fóra. Ľudia sa stretávali v parkoch, na sídliskách, zdieľali triky a motivovali sa. Dnes máme parkour školy, tréningové haly a komunity po celom Slovensku. Máme tracerov, ktorí inšpirujú mladú generáciu, ktorí učia deti, že prekážky nie sú problém, sú príležitosť. A v roku 2025 vzniklo niečo dôležité. Vzniklo Parkour Slovensko, informačná a vzdelávacia platforma pre komunitu, pre deti s rodičmi, pre trénerov, naozaj pre všetkých. Pozeráme sa na parkour objektívne. Nie ako na konflikt medzi komunitou a federáciou, ale ako most. Parkour Slovensko spája svet komunity. Tých, ktorí parkour žijú na uliciach, v parkoch, na tréningoch, so svetom športových štruktúr, ktoré mu dávajú priestor, bezpečnosť a uznanie. Slovenská gymnastická federácia parkour podporuje. Komunita ho žije a Parkour Slovensko, tá poskytuje informácie, vzdelávanie a priestor pre obe strany. Lebo pravda je jednoduchá. Parkour potrebuje oboje.
Potrebuje srdce komunity, tú surovú, autentickú energiu, ktorá ho drží pri živote. A potrebuje aj štruktúru, bezpečné haly, kvalifikovaných trénerov, oficiálne uznanie, ktoré rodičom dáva istotu, že ich deti sú v dobrých rukách. Parkour Slovensko to všetko spája, informuje, vzdeláva a nesúdi. Od Lise po Bratislavu, od Davida Bella po slovenského tínedžera, ktorý dnes po prvýkrát preskočí zábradlie. To je parkour, to je naša scéna. Takže čo nám tento príbeh hovorí? George Herbert nás učil, že sme stvorení na pohyb. Že naše tela sú neuveriteľné, ak im dáme šancu. Raymond Bell nás učil, že disciplína a tvrdá práca prekonajú akékoľvek okolnosti. David Bell nás učil, že prekážky sú len v našej hlave. Že sloboda začína tam, kde prestaneš počúvať strach. Storor, Team Farang, všetci tí tracery po celom svete nás učia, že spolu dokážeme viac. Že komunita je sila. A slovenská scéna, tá nás učí, že nezáleží na tom, odkiaľ si, záleží na tom, kam ideš a že môžeme ísť ďalej spolu. Komunita aj inštitúcie. A pre rodičov, parkour nie je len skákanie po strechách. Je to disciplína, ktorá učí deti odvahe, sebakontrole, rešpektu k vlastnému telu. A vy, komunita, ste súčasťou niečoho obrovského. Ja som Jakub Halgoš a toto video bolo o parkoure a jeho príbehu.